Don Manuel, ďakujem. A teraz choďte po svoju ženu a svoje deti a privedte ich na fiestu. Esperancita, je tam zábava, ja tam chcem ísť. Chcem tam ísť. Počujte, len tam choď, je to naozaj veľmi pekné. Pozri sa, koľko je tam ľudí. Je tam dobrá hudba a jedlo. Nie. Áno, áno. Nie, mama, nepôjde. Ale veď sa musíš trochu rozptýliť, Zlatko. Nie. No. A určite tam budú aj klauni. Áno, budú. Poďme tancovať. No tak choď. Nejdem, mama, nejako mi prišlo nevoľno. Bože, čo je toto za mládež? Trochu sa hýb, moja. Pozri, keď som sa sem vracala, videla som prichádzať Martina. Ja ti dám radu, dobre? Chlapa by si nemala nechávať ani chvíľu samého. Nesmieš z neho otrhnúť oči. Tak poďme, poďme. Čo sa dá ešte urobiť, aby sme donútili Viktora Manuela to predať? Zrejme máš na mysli legálnu cestu. Legálne sa už nedá nič urobiť. Mýliš sa, strýko Guillermo. Stále je tu jeden dokument. Viktor Manuel Galíndez podpísal predkúpnu zmluvu a tu máme my, otec. No áno, jasné.